Topolčianky. Miesto, kde história dýcha na každom kroku. A kde každý dom má svoj vlastný príbeh. Pekný deň prajem. Som Andrea z realitnej kancelárie AP Company a dnes vám idem ukázať domček, ktorý čaká na svojho nového majiteľa. Možno práve vás. Dom prešiel čiastočnou rekonštrukciou. Má výbornú dispozíciu, ktorú si nový majiteľ môže prispôsobiť podľa seba. Za týmto domom už nie sú ďalšie stavby. Len pokoj, vôňa stromov a hranica so zámockým parkom. Ráno tu počujete len spev vtákov. Tento dom si vás získa hneď pri prvej prechádzke. Rada vám ho osobne predstavím. Zavolajte a dohodnite si termín obhliadky.